Na tento úsmev sa teším vždy, keď idem do Nitry na nejakú divadelnú premiéru, pretože tam sa najčastejšie stretávame. A na tento úsmev som sa tešil aj dnes herečka nitrianského divadla Andrea Bagara, Evka Pavlíková. Evička, Ďakujem. vítaj, Dobrý veľmi deň. sa tešíme, Ahoj. že si si našla čas, že si prijala pozvanie, lebo sme zvedaví, ako sa máš, ako sa ti darí a čo máš nového. Cítiš sa spokojná, šťastná? Tak tak by som povedala, že lepšie už bolo. Ale... <laughs> to znie veľmi optimistickí. Vždycky akože, akože bojujem statočne so zdvihnutou hlavou, prispôsobujem sa situácii, ktorá je, v ktorej sa všetci nachádzame. Je to niečo také nové, ne, nezažité ešte doteraz, takže žijeme v takej určitej neistote, ale snažím sa držať zubami, nechtami hore hlavu a ísť. No dobre, ja si dám teraz, dáme si nejakú tému a ja mám jednu takú konkrétnu. V tom svete showbiznisu herečky, herci sa často tak počas toho života rozvádzajú a zase, zase stretávajú a tak ďalej. Evi, ty si jedna z mála, ktorá sa nerozviedla. To sa ako podarilo? tak e, môj muž je jediný, čo si ma chcel zobrať. Jediný povedal, že poďme na radnicu a potom sa už taký ďalší nevyskytol. Mm -hmm. A Bednarik zase tvrdil, že každá správna slovenka musí byť aspoň raz vydatá. A povedal, že a Pavlíkova, ty, e, ty to musíš proste absolvovať, tak som to absolvovala. A potom som už nestretla nikoho druhého, kto by bol lepší ako môj muž, takže sme si tak nejak prískli. Ano. Ale musím povedať, že po tých, po tých 34 rokoch je to veľmi fajn. A môj muž je už dôchodca. A veľmi si, odrazu sme zostali spolu, dennodenne, aj teraz vďaka Korone. A vôbec sa nenudíme, veľa sa nasmejeme. Mm -hmm, takže mm -hmm. v tom vidím veľkú výhru toho, že som sa nerozviedla. Jasne. Že máme spoločné témy, máme spoločnú minulosť, máme spoločné dieťa, máme spoločných známych a je to teraz úplne, že si musím povedať, veľmi fajn a zaklopem pre istotu. Áno, a toto je taká výzva, aby sa tie dvojce nevzdávali, že v tom vieš, partnerstve sú ťažké chvíle. Aj áno. vy ste určite prežili áno, veľmi ťažké, áno, áno. ale keď vydržíš, tak na staré kolena možno, že môže byť celkom príjemne. Dobre. na chalupu. Ja, ja si hovorím, že asi nebolo zbytočné, pri tej svadbe sa vždy hovorí, že aj v dobrom, aj v zlom. A, zlom. Uh -huh. a jasné, že manželstvo nie je prechádzka rúžovou záhradou, ale my sme to zle ustáli. Samozrejme, bolo aj zlé, aj možno som myslela na to, že rozviez by bolo sa lepšie, ale e, často nejako zariadil tak, že sme to všetko predýchali a ostali sme spolu. A teraz je to, musím povedať, veľmi fajn a ja každý deň ďakujem môjmu mužovi, že mám tú chalupu. To mi vybudoval on. A veľmi som rada, že sme spolu a je vtipný odrazu, lebo mm -hmm. už nemá prácu, nemá nervy. Áno. A je to veľmi fajn, takže každý deň mu hovorím, že ešte nechcem, aby si zomrel, ešte chcem, aby si tu zostal, aby som tu nebola sama. Takže, takže takto. A zohralo v tomto úlohu aj to, že, že ty si vlastne z rodiny, ako keby si opakovala model tvojej mamy, že vlastne tvoji rodičia sú tiež dlho spolu vydržali no. jedno manželstvo. Moje že rodičia, rodičia sú spolu 60 rokov Dože. a ja som vlastne plot ich svadobnej noci, si myslím. Lebo oni sa brali v januári 9. Ja som sa narodila v septembri, čiže 9 mesiacov presne. Mm -hmm. A neviem, vtedy, to tak bolo, vtedy sa tak ľudia nerozvádzali, si myslím. Takže oni už spolu vydržali. Tiež je to medzi nimi, už od 92, mama 86, ale je to medzi nimi niekedy také veselé. Tiež to není stále idýlka. Ale majú ten spoločný život a pre mňa je to ako obdivuhodné. No. A tam o... tuším, tá tvoja mama je taká generálka. Áno, mama je vedúca. Mama je, mama je, vedúca šéfka. Otec je, otec je, submisívny introvert. Ale myslím sa, že keď pohár trpezlivosti by pretiekol, tak se by tiež zatiaľ a dožíme. <laughs> ale ale u, nás je to, to zase s Igorom tak, že... že ja ho nechám teda, nech rozhodne a tak. Všetko je, v poriadku, nech si myslí chvíľku, že je vedúci, ale on zase nechá potom menej uh -huh, uh -huh. viesť. Super, že sa je to viete takto tak dohodnúť. Evi, ty máš veľmi známu dceru, spevačku Katarziu. Čo si zase ona zobrala od teba? Katka si zobrala po mne a po babičke zmysel pre humor uh -huh. a veľa energie. My sme energické ženy, obidve s mamou a sme temperamentné. Katka je temperamentná, energická, veľmi pracovitá. My sme veľmi pracovité a... Má asi dobré srdce, je všeobjímajúce a chcela by zachrániť celý svet. To má asi aj po mame, aj po mne. Takže po praslíci, po dedila, mm -hmm. si myslím, len to dobré. Len to najlepšie. A, len to a... dobré, ale má určite aj nejaké zlé vlastnosti. <laughs> o tom ale nehovor o tom. To dobre, ty si matka, asi taká mamina, ktorá nejak jej aj hovorí do života, zaujímaš sa, neviem, o jej vzťahy a, a dovolíš si to komentovať, lebo s tým treba tak opatrne. No, tak ja som sa naučila už nekomentovať nič, lebo Katuška jasná, že nedovolí nič takéto. Nedovolí žiadne riadenie, dirigovanie. Takže ja som sa za tie roky, čo som sa snažila o takéto niečo, eh, naučila čakať, uh -huh. kým ona bude mať chvíľku, že mi niečo povie, že sa na niečo spýta. Pretože veľmi zlý mód je, keď ja sa o niečo snažím. A ešte som prišla na to, že... Katuška je taká otvorenejšia voči otcovi, lebo je to jeho dcera a ja to mám s mojim otcom. Uh -huh. Takže my si s mužom všetko hovoríme, aby neniesol len jeden ťarchu niečo zlého alebo aj dobrého. Takže uh, ja to potom Igorovi poviem, že rieš to ty teraz a tak uh -huh. on má na ňu taký vplyv, že to na neho prý. viac dá ako uh -huh. na mňa. Ale niekedy zasa, čo sa týka umeleckých vecí, tak asi na mňa, takže je to také, no. Ale určite sa nesnažím už absolútne jej zasahovať do vzťahov, do života, dokonca ani do hudby. Iba skromne poviem svoj názor, a ona mi na to povedala, ty tomu aj tak nerozumieš. No Eri, raz darmo, navychovujú už neskoro. Ja by som sa vrátil na tie divadelné dosky. Ty máš v tej nitre veľa krásnych postav. Ja si ťa pamätám teraz z tej tisícročnej včely, keď tam vychádzaš v tej obrovskej krásnej bielej parte. Som tisícročná včela. No nádherné mladé slovenské dievča. Ale ty tam hráš ešte jednu krásnu postavu a síce satana. To sa ako stalo? No, e, ja som za tú postavu vďačná. Daniel Hevier písal scenár muzikálu Povolanie pápež. Napísal tú rolu na mňa, čo som v podstate bola veľmi rada, lebo mám tam čo hrať. Navyše, môj protivník je Janko Galovič, čiže my sme sa po mnohých rokoch stretli, lebo on už vlastne z divadla Andreja Bagera odišiel a je členom Národného divadla. Takže, a ja som sa ale veľmi bála, že ako budú reagovať tí veriaci, tie babičky, lebo tam naozaj sedia veľakrát v hľadisku babičky, ktoré sú možno prvýkrát divadla, prišli si pozrieť toho svojho Jana, Pavla II. Strašne milujú Janka Galoviča. Ja som sa hrozne bála, že budú na mňa pľuť a tak. A je to pre mňa veľké zadozučenie, keď na záver na klaňačke, ja stojím úplne na kraji, lebo záporná postava, Janko je v strede, a teraz pozerám tie uplakané tváričky, tých krásnych babičiek, alebo tam sedia mníšky, alebo farári a ukazujú mi, že... A ja taká, že... Tam je to krásne, pretože tam všetci herci vychádzajú vlastne medzi divákov a je to naozaj hej, hej. je to veľmi pekné a dojímavé predstavenie. Evi, ja ešte možno začnem jednu tému. Ja si ťa pamätám v predstavení Skok z výšky. To bolo predstavenie k tvojej 50 -tke. A to predstavenie už bolo dosť dávno. Ako vníma herečka ten taký pochod rokov? Bolo to pred desiatimi rokmi, Teraz by bol skok z výšky už o niečo námahavejší, ale možno by sa ešte podarilo. Ja si to nejak tak nepripúšťam. Uvedomujem si jednu vec. Strašne rýchlo to letí. Veľmi rýchlo. A aj teraz, keď je tá korona, niekomu rok zo života mladším ročníkom, že a však rok, čo to je. A pre mňa je to už, každá sekunda je veľmi vzácna, lebo nepoznáš dňa ani hodiny. Nevieme, ako dlho tu budeme. A ja napríklad Teraz sa teším v tomto veku z toho, že mám nažité, zažité. V podstate e, mám skúsenosti, aj životné, aj umelecké. A nemenila by som s 20-ročnou Evou Pavlíkovou. Kde som zasa nemala skúsenosti, nemala toľko nažité, zažité ale bola som štíhla. Mala som tú tváričku, takú hrala som, začínala som princeznami. Inak dobrý oblúk od princezny k satanovi. A Aho. teraz samozrejme sa, ako Milanko Kiš hovorieval, že keď sa ráno zobudím a nič ma neboli, tak sa zláknem, že som mŕtvy. Tak občas je to už aj so mnou tak, že ono tie roky v tej práci sa podpisujú už na tom rannom stávaní. Ale cítim sa dobre, chcem to nechať plynúť, Dokedy tu budem? A povedala som mojim kolegom, že keď budem stať na javisku a nebudem vedieť, ako sa volám a kde som, ticho ma zoberte za ruku, odvedte ma a už nikdy viac sa no. Takže zatiaľ sa to ešte nečrtá, toto. Ale tie konce bývajú veľmi smutné. Ja mám teraz veľmi starých rodičov, takže už to sledujem, to ubúdanie síl, ale... Treba stále nejak si nájsť nejakú krásu, a nejaký zmysel života, či už čo ja viem tie moje muškaty alebo hmm. tie oblaky na oblohe. Áno. Myslím si, že veľmi krásne si zakončila tento náš hmm. rozhovor, takže optimistická Evička Pavliková. V duši stále mladá bola tu dnes s nami. My ti želáme ešte veľa veľa síl a veľa krásnych rolí a budeme sa tešiť, keď ťa opäť uvidíme v nitrianskom divadle. Ďakujem pekne, všetko dobre prajem tiež.